Sí. Hans Christian Andersen. Dievčatko so zápalkami. Bola nemilosrdná zima. Padal sneh. A už sa aj zvečerievalo. Kalendár ukazoval posledný deň v roku. Po tmavých uliciach chodilo dievčatko v roztrhaných šatočkách. Bose, len, že nezamrzlo. Ú, božiatko, v rúčkach zvieralo cípy svojej zástierky. Malo v nej totiž zápalky. Tie ponúkalo ľuďom, ale nikto ich od nej nekúpil. Ani len almužnu jej nikto nepodal. Hladná a premeznutá kráčala ulicami a pozerala sa do okien. Odkiaľ presvítalo meké žiarivé svetlo a cítila vôňu slávnostného jedla, ktorá sa šírila ulicou. Veď ľudia oslavovali, chystali sa privítať nový rok. Srdiečko! Hihi.